Už jak prachá, jak aceton. Si to prvýkrát? No. Si už zvykol. Prvýkrát takýmto výkonom za pár hodín. Ona ešte... Už mám novú výhovoru, taký kokos. Normálne písam. Cigánky sú čarodejnice, to si neberte len tak. Si záznamy robíš? Zo všetkého. Aďa. Človek 2. Človek 3. Vypadlo. Musím to robiť ryby. Keď ho než do detek, tak si ešte ich zasnúbe, ešte si jedna mu. Proste to bude A tento... Ona ho obťažuje. Počkaj, teraz sa vyjebe, uvidíš. Na tom obrubníku. To je kruté. Pozri. jedno, A nič. Žilinu stýl, tak by si myslel, že dýča pivky, vole, plata dačí. A som jezuit. Si jezuit? Kokos. To bol taký... Jezuit, nie? To bol taký song, ja neviem, či si to nepamätáš. Martin. Počúvaj nový Aston Martin. Miss Martin. Počkaj. A fakt? A do piče, kde mám mobil? Máš ho taško vystavený. Je to pasa? Pasa? Hej, Aďa, poď, ideme. Taxík. Ideme, Aďa. Poď moja. Ačka, budeš tam? Tešíš sa? Dneska je 3. Nie 2. Už 3. bude zajtra. Bude to 2. nazvané, dobre? Ale veď on vie, ale už je v pohode práve, že fakt. Už je v pohode. Nebude zle, vážne. Arafatku, daj Arafatku Maja, hej? A prosím vás, hodíte nás potom s textem? Prosím vás. Dobre, ďakujem. Maja, daj tú Arafatku pod ňu, hej? Dobre, pohodička. Pán vodič, ona je v pohode, už je vyvracaná, teraz má proste iba, že také stavy, ale ináč je v pohode. Čaute. Ahoj. Čaute, babi. Veselé zamávání. To já, když jsem byl mladý. Dobre chlapi, teraz ukážeme, čo sa robí živý. Tak to sme tu ešte fakt nemali. Niekto tady ochcával z divo. Už sa si myslel, že dáme krásku, ale on to chce. To je úplne normálne.